Si ten, ktorý sa úprimne zaujíma o iných a snaží sa s každým udržať priateľský vzťah? Možno si práve reflektor. Reflektori sú ľudia, ktorí vidia viac než ostatní. Sledujú veci z rôznych uhlov a hľadajú úplný obraz, kým spravia nejaký záver. Sú to presne tí, ktorí si dvakrát premyslia každé slovo. Navonok môžu pôsobiť ticho, možno aj uzavreto, ale v skutočnosti majú neuveriteľnú schopnosť vnímať detaily a emócie, ktoré iní prehliadajú. Žijú v prítomnom okamihu a diskusie s nimi sú hlboké, často zamerané na emócie a pocity, ako sa kto cíti a ako dané veci prežíva. No ich výzvou je zmena. Trvá im aj týždne, ak nejakú zmenu príjmu. Ale keď ju už napokon príjmu, tak sú jej zástancovia a konzistentne ju budú aplikovať. Sú to ľudia, ktorí vidia svet inak. Vidia ho cez medziľudské vzťahy. A aj vďaka ním je tento svet ešte stále dobrým miestom. Ak si sa v tomto našiel, asi budeš reflektor. A v tom je tvoja sila. Sleduj ma pre ďalšie videá, kde ti predstavím aj ostatné typy osobností a zistíš, ako spolu fungovať efektívnejšie.